V útorok 28. októbra sa koná zasadnutie zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Staré mesto. Zasadnutie sa začína o 9. hodine ráno v Staromestskej sieni na Bajanského nábreží číslo 3. Na programe je aj prehľad zrealizovaných projektov za uplynulé 4 roky, návrh na udelenie ocenenia mestskej časti, ako aj aktuálna informácia o projekte Staromestskej záhrady Prúgerky. Staré mesto pokračuje aj v októbri v pristavovaní veľkokapacitných kontajnerov na drobný stavebný a domový odpad. V dňoch 28. a 29. októbra, teda v útorok a v stredu, budú kontajnery pristavené na nasledujúcich uliciach: Jakubovo námestie, Haydnova Rubinštajnova, Mýtna Šancová Vnútroblok a Železničiarska Žabotova. V priestoroch Telekafe na Medenej ulici sa v stredu o 2:30 stretnú októbroví narodeninoví oslávenci. Jubilantom zablahoželá starostka mestskej časti Staré mesto Táňa Rosová, zahrajú im kuštárovci a pripravená je aj drobná pozornosť. Dobrá správa pre všetkých milovníkov histórie. Od piatku bude pre verejnosť prístupná knižnica v rámci projektu Poznaj Staré mesto. V nej si budete môcť prečítať zaujímavé publikácie z histórie Bratislavy a Starého mesta. Knižnica bude prístupná v priestoroch Telekafe na Medenej ulici.